Latino, nemôžeš to robiť rýchlejšie? Strašne sa ponáhľam. Ale keď ráno zvonil budík, si sa neponáhľal. Som chcela, aby si bola vysmiata celý deň. Keby si mi kúpil ten nový mobil, tiež by som bola vysmiata celý deň. Nič také. Maminka si zaslúžila. Bože, to je trápne, prestaňte si. No dobre, dobre, poďme. Hodím vás do školy. Aj tak musím skočiť za riaditeľkou. To akože za Jelinkovou? No tak ona je riaditeľka, čo mám robiť? A to si mi kedy chcel povedať? Zlato, to nemyslíš vážne. No to myslím vážne, Zlato. Však tam idem kvôli robote. Dodávame do školy sanitu. Ja neverím, že vy zase riešite Jelinkovú. Jasné, že riešia. Veď by to mohla byť naša mama. Si predstav, aká by si bola škaredá. No stačilo. Doriešené. Poďme, ideme do školy. To je Huďo. Ja idem k doktorovi. A čo tie? Čo si chorá? Včera som ti asi 100-krát povedala, že ideme k zubárovi. Jaj, piráňa nám znova ide útočiť. Veď jej urobili iba jeden zub. Takže nám dal na dnes termín. Ale možno, keby som poprosila Jelinkovú, aby ti povedala o tomto celom, tak by si na to nezabudol. Ježuš. Hej. Dobré ránko. Čau. Počuli ste o tom, že padol ten 10 miliónový jackpot?